Cari fratelli e sorelle, Drahí bratia a sestry, dobrý deň. al centro del Vangelo di questa quarta domenica di Quaresima ci trovano V centre evanjelia tejto štvrtej pôstnej nedele cieco sa nachádza Ježiš a slepý od narodenia. Cristo gli Ježiš mu restituisce la navracia vista zrak e opera questo a miracolo koná takto tento con una zázrak specie di rito simbolico. akýmsi symbolickým, zvláštnym spôsobom. Najprv mieša svoju slinu so zemou a potom mu týmto blatom potiera oči. Poi gli ordina Potom mu di káže, andare aby a lavarsi sa išiel umyť nella piscina do di rybníka Siloè. Siloé. Quell'uomo va, Tento človek ide, umie sa a riacquista la vista. nadobúda zrak. Era un cieco da nascita. Bol to slepec od narodenia. Con questo miracolo Týmto zázrakom Ježiš seba samého zjavuje, aj nám sa zjavuje ako svetlo sveta. A slepec od narodenia predstavuje každého z nás, ktorí sme boli stvorení, aby sme poznali Boha, ale kvôli hriechu sme aj my akoby slepí. Potrebujeme nové svetlo, všetci potrebujeme toto nové svetlo, svetlo viery, ktorú nám Ježiš daroval. Totiž aj tento slepec evanjelia, keď nadobudol zrak, tak sa otvára. Potom, čo nadobudol zrak, otvára sa Kristomu tajomstvu. Ježiš sa ho pýta, veríš v Syna človeka? A kto je to, Pane, aby som mohol v Neho veriť? Odpovedá uzdravený slepec. Už si ho videl. Je to ten, čo sa zhovára s tebou. Verím, Pane. A klania sa Ježišovi až po zem. Táto stať nás vovádza do meditácie o našej viere. Aká je naša viera v Krista, Božieho Syna. A zároveň sa týka aj nášho krstu. Krstu, ktorý je vlastne prvou sviatosťou viery. Touto sviatosťou dostávame svetlo do svojho života a prostredníctvom vody a Ducha Svätého sa rodíme ako noví ľudia. Tak ako sa to stalo aj slepcovi, otvorili sa mu oči, umyl sa vo vode v rybníku Siloé. Symbolika vody nás odkazuje na náš krst. Slepec od narodenia je zrazu uzdravený a my častokrát niekedy si nevšimneme, že Ježiš je týmto svetlom sveta. Keď ideme inými cestami, keď nasledujeme tie iné svetla, keď sa potácame v tme. A fakt, že tento slepec nemal meno, nepoznáme jeho meno, tak nám pomáha odzrkadľovať našej tvári a odzrkadľujeme takto aj naše meno a náš príbeh v dejinách. Aj my sme boli akoby osvietení Kristom vo sviatosti krstu a sme pozvaní správať sa ako deti svetla. A správať sa ako deti svetla si vyžaduje radikálnu zmenu zmýšľania. Schopnosť posudzovať ľudí a veci podľa nových hodnôt, podľa akéhosi nového zoznamu hodnôt, ktorý pochádza od Boha. Sviatosť krstu totiž si vyžaduje pevné a rozhodné jednanie, našu voľbu, naše rozhodnutie, ktoré je pevné, že chceme žiť ako deti svetla a kráčať vo svetle. Ak by som sa vás teraz opýtal, veríte, že Ježiš je Božím synom?
Veríte, že vás môže zmeniť, že môže zmeniť vaše srdce? Veríte, že vám môže ukázať skutočnosti z jeho pohľadu, ako vidí on tieto skutočnosti? Veríte, že on je svetlo sveta? Že nám dáva to práve svetlo? Čo by sme odpovedali? Nech si každý odpovie vo svojom srdci. Čo znamená mať to práve svetlo alebo kráčať vo svetle? Predovšetkým to znamená zanechať tie falošné svetla, tie niekedy chladné svetla, tie predsudky voči iným, pretože predsudky prekrúcajú realitu a prechovávame niekedy akúsi zášť voči tým, ktorých posudzujeme bez milosrdenstva a akoby ich odsudzujeme bez nejakej ďalšej možnej výzvy, odozvy. Toto je náš každodenný chlieb. Keď niekedy ohovárame druhých, vtedy nekráčame vo svetle. Vtedy kráčame v tôni a v temnote. Ďalším takým falošným svetlom alebo dvojakým svetlom je aj hľadať svoje vlastné záujmy. Ako hodnotíme ľudí a veci podľa nášho kritéria a nášho úžitku, našej radosti, našej prestíže, vtedy tiež nekonáme pravdu vo vzťahoch a v situáciách. Ak nasledujeme takúto cestu, hľadať iba svoj vlastný osoch, svoje vlastné záujmy, vtedy takisto kráčame v temnotách. Svätá Panna Mária, ktorá ako prvá prijala Ježiša, svetlo sveta, nech nám vyprosí milosť, aby sme opätovne počas pôstneho obdobia prijali toto svetlo viery, aby sme opätovne objavili ten nevýslovný dar nášho krstu. Všetci sme prijali sviatosť krstu a toto nové osvietenie nech nás premieňa aj v našich postojoch, v našej činnosti, aby sme aj my tak mohli byť, vychádzajú aj z našej malosti, chudobnosti, našich chudobných síl, by sme sa mohli tak stávať aj my nositeľmi Kristovho svetla. A toto už je modlitba Anjel Pána. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ecce ancilla Domini. Fiat mi secundum verbum tuum. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Et verbum caro factum est. Et habitavit in nobis. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ora pro nobis, Santa Dei Genitris. Digni efficiamur promissionibus Christi. Gratiam Tuam quae sumus Domine, mentibus nostris infunde, ut angelo nunziante Christi Filii Tui, incarnationem coniovimus, per passionem eius et crucem, a resurrectionis gloriam perducamur, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Pro fidelibus defuntis, requiem aeternam dona eis Domine. Et crux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Sit nomen Domini benedictum. Et soc nunc et usque in saecula. Aiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus.
Amen. Zaznela nám modlitba Anjel Pána v latinčine so Svätým Otcom. Takisto sme prijali jeho požehnanie. Spolu s pútnikmi na Svetopeterskom námestí ešte čakáme na krátke pozdravy, príhovory, oznamy. Cari fratelli e sorelle, Drahí bratia a sestry, ieri ad Almeria, včera v Almerii v Španielsku sono stati boli vyhlásení za proclamati blahoslavených José Álvarez Benavides y de la José Álvarez Benavides de la Torre a ďalší 114 spoločníci, mučeníci. Títo kňazi, reholníci aj laici sa stali hrdinskými svedkami Krista, jeho evanjelia, pokoja a bratského zmierenia. Ich príklad a orodovanie nech pomáhajú celej cirkvi pri budovaní civilizácie lásky. Pozdravujem všetkých vás, ktorí pochádzate z Ríma, z Talianska, aj z rozličných krajín. Najmä dnes vítam pútnikov z Kordoby, zo Španielska, ďalej mládež z kolegia Saint-Jean de Passy z Paríža. Sú tu prítomní potom aj veriaci z Loreta, veriaci z Quartu Santa Elena, svätej Heleny,